cesta neznámou krajinou vždy vzrušuje a láka. Už sme na strednom Slovensku, v kraji bojovníkov za slobodu. Putujeme Harmaneckou dolinou medzi Veľkou Ľudským pohorím. Tu je ukrytá kvapľová jaskyňa Izbica. Nad dolinou sa dvíhajú príkré hradby skál a prístup k ďalekým vyhliadkam je priam športovým výkonom. O pár hrbeňov ďalej, v zákutiach Kremnického pohoria, čakajú návštevníkov horské chaty na skalke. Zdá sa, že tu povždy vládol iba pokoj a pohoda. Avšak meno podhorskej obce Donovali nám hneď pripomenie tvrdé boje za slovenského národného povstania. V budove športhotelu zasadalo v auguste 1944 predsedníctvo Slovenskej národnej rady. Tu sa rozhodlo o započatí povstania. Teraz sú Donovali vyhľadávaným turistickým miestom. Tam za horami je srdce kraja, Banská Bystrica. Po dlhšom putovaní dobre padne odpočinok v kúpeľnom prostredí. Sliač je ostrovom pokoja a príjemnej spoločenskej zábavy. Kúpalištia, promenády a vôbec všetko, čo je v kúpeľoch, patrí rekreantom i turistom. Na strednom Slovensku, čo údolie, to mesto. Prívetivá Banská Štiavnica, mesto so starodávnou tradíciou. Sa dolovalo zlato i striebro a mešťania si pyšne vyzdobili svoje mesto. Biedu už zavial čas. Zostali len umelecké pamiatky, dnes majetok ľudu, ktorý prežil všetkých pánov. Nedeľa v Horehronskej Helpe a Polomke nás nesklamala. Videli sme svojrázne ľudové kroje, štýlové drevenice, akých už nie je mnoho. Dodnes tu žije tradícia ľudového umenia. Kroj zostal, nie však údel chudobných predkov v zabudnutom kraji. Nám učarovali vzorivý šiviek. Dievčence z Polomky sú zas zvedavé na naše cestovanie. Mnoho sa zmenilo. K dobrému. Nech ťa už nohy vedú hocikam, nech ťa rieky lákajú akokoľvek, predsa ťa túžba napokon zavedie do hôr. Hotel Srdiečko, ozajstné srdce nízkych Tatier. Už pohľad z hotelovej reštaurácie naznačuje cesty do niekoľkých dolín. Sedačkový výťah vedie na vrchol Chopku. Takýto vzdušný výlet si nemožno odpustiť.
Turistické chodníky vedú aj do blízkosti Salašov. Žinčica v Čepáku chutí veru lepšie ako najvyberanejšia pochúťka. Beseda s Bačom dala nám nahliadnúť aj do obyčajného pracovného dňa v horách. Kým povahám sa kraj zavďačuje pamätnými hradmi. Šášov, Slovenská Ľubča, Filakovo, zničené za tureckých vojen, melancholický Divín, Víglaš, kedysi poľovnícky zámok uhorských kráľov. K najstarším slovenským mestám patrí ďalšie panícke mesto Kremnica. Mincovňa. Aká nenápadná budova. A predsa ako preslávila svoje mesto. Cenné historické stavby sú svedectvom bohatstva kremnických pánov v dobách zlatonosnej ťažby. A ešte pohľad, na ktorý sa nezabúda. A tak sa v žiarivom jase jedného júlového dňa znova stretli červená Felícia a modrý skúter. A pretože sa vo štvorke lepšie ťahá, dohodli sa, že ďalej pôjdu spolu. Dovidenia.